Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React, JS a Kodri. Venujem sa tu tréningu na nižšej strednej úrovni. Som v kapitole Vstupné polia a čaká ma tu tretí level, kde opäť mám textové pole, kontrolované textové pole, to znamená textové pole, ktoré je prepojené so stavom. A mám tu pridať tlačidlo, ktoré toto textové pole vyčistí. Mám triedu vstup, ktorá rozširuje React komponent, konštruktor, konštruktor rodičovskej triedy, stav, opäť je tam meno a hodnotu je tento raz Charlotte, metóda render, kde vraciam div, ktorý obsahuje vstupné textové pole s hodnotou, ktorú získa zostavu, čiže zo Charlotte. Mám tu tlačidlo a tam musím pridať udalosť kliknutia. Tak ktoré dám? Všetko to vyzerá byť veľmi podobné, len ja potom potrebujem pri tej udalosti veľké C. Vyzerá, že by to mohlo byť toto. Takže máme tu už pripravenú šípkovú funkciu, všetky zátvorky a ideme meniť stav. Stav sa mení pomocou metódy setState. Prichádzajú do úvahy tieto dve možnosti, čím sa líšia. Tým, že tu nie je objekt. A stav je objekt, takže možnosť A. Otestujeme to. Uvidíme, či je to v poriadku. Áno.